podporou Filmového ústavu v Maďarsku sa pripravuje dokumentárny film o histórii, spoločenskej úlohe a význame futbalového klubu DAC. Film maďarského režiséra Adama Töschera sa nezaoberá len históriou mužstva, ale zameriava sa aj na vplyvy klubu mimo futbalového štadiónu. Dielo pod názvom DAC prostredníctvom športového klubu ukazuje, čo dnes znamená byť Maďarom na hornej zemi. Popri význame športového zážitku kladie otázku, aké je to fandiť mužstvu s maďarskými väzbami v krajine, kde Maďari žijú ako menšina. Dokumentárny film bude hľadať odpoveď aj na to, ako sa DAC stal akousi inštitúciou, symbolom zachovania maďarstva na hornej zemi a čo znamená pre Maďarov a Slovákov dnes. Význam žltomodrého tímu môžu diváci spoznať prostredníctvom osobných príbehov fanúšikov. Natáčanie filmu sa začne na jar a jeho uvedenie sa očakáva koncom roka.